ďalšieho videa a dneska tu je Vivi a vítam vás u môjho úvodného videa. Bola by som extrémne rada, keby ste mi dali proste like a odber, aby vám ďalšie video odo mňa neuniklo. Takže, ak sa pýtate, prečo mám taký weird hlas, tak to pretože som To si robíš srandu. Ľudia, prečo sa musí každý odpojiť, keď je Beast? A ja sa odpájam, pretože neviem hrať Beasta a priznávam sa, ale akože je to strašne otravné a ja to chápem, že proste chcete hrať Beasta, ale ja neviem proste, pozrite si percentá, keď viete, že budete Beast, tak proste sa odpojte pred kolom proste a nie, aby ste sa ešte... Ja napríklad teraz neviem pozrieť, lebo sa mi to buglo a je to dosť otravné, ja viem, a nemôžete za to, nikto za to nemôže a je mi to ľúto. Takže, aby som bola úprimná, no tak, bože. Dobre ľudia, takže hlásim sa vám po dlhej dobe s príbehom, všetko nebojte sa poviem. Takže mohli ste si všimnúť, že trocha som na inej mape a že proste, áno. No a ja som sa odpojila, pretože som bola Beast. A áno, ja viem, že to je otravné a seká sa mi to. No dobre, akože mohli ste vidieť. A potom ja som proste z nejakého dôvodu mi proste zavolala mama. A ja viem, je to otravné, ale ne, Beast. Ne, dobre. Chápete, akože ešte som myslela, že toto je počítač. OK. Neviem. Nie. Prosím. Nie, prosím, nie. A čo teraz, ha? No čo teraz, ha? Ne. Nedostaneš. Sakra. Skoro sa tu mnou budeš oháňať. Čo robí? What the hell? Ježíš, čo robí? Ne! Larry, you can't just... Oh, Larry! Oh, you're right, haven't you? Larry! S jeho šťastím, no tak sme pri inkubátori, čo je super, lebo hneď umrznem, hráme len traja, sme na 5 počítačov a sme len traja. No dobré ľudia, takže hlásim sa vám a nechali ma umrznúť, čo je akože super, ty kokos. Nechali ma umrznúť, podľa mňa ani nevedeli, že žijem, takže tak. Tak som sa odpojila na druhý server a to práve dohrali. A jo, proste čakáme, kým sa nám načítajú mapy a proste budeme voliť mapy. Jo. Inak, akože mne sa extrémne páči napríklad tento nový halloweenský update. Proste čumte na to. Čau Pepsi. Gabriel Sus boss. Sas boss. Je klasická mapa, inak nechcem klamať, ale OK. Klasická mapa je najlepšia a idem si vyfúkať nos. To, čo robím celý deň. Dobre, takže ja som, prosím pekne, Survivor a ideme hrať. To si robí srandu! Posrať. Dobre, pre šťastie, nebojte, predýchala som to a ideme... našla som aj počítač, čo je super. Takže dosť ma sere, že sa odpojil Beast. Viem, že je to strašne otravné, že proste ja sa čudujem, keď ja som taká istá. Ja to viem. A to je to najhoršie, že ja to viem. Inak tieto počítače sú podľa mňa strašne elegantné. Proste, čujte na to. Esteticky krásne dobre. Tak mám 29% na Beasta, takže tak. Aha. Konečne niekto, kto vyzerá byť, že chce byť Beast. A ten Gabriel, ten prosím vás, ten Pepsi,
tak ten je beast. Chápete to? Bože, mám plný nos. To je neuveriteľné toto. Nebojte sa, mňa strašne ma sere, že musím hrať s takýmito postihnutými ľuďmi. A sorry, že nadávam, ale to som ja. A keď sa s tým nezmierite, tak máte sleduje, proste iba hoďte od dver a odchod. Ale nie. Ja sledujem. Robte si, čo chcete. OK. To išlo strašne rýchlo. OK, máme prvý počítač hacknutý. Akože úprimne ľudia, s vami to je zábava toto robiť, pretože sama sa mi vôbec nechce hrať. Inak čakala som, že toto bude počítač. Ideme dlhou chodbou a nikoho nevidíme. Počujem počítač. Haló? Ja som počula počítač. Ľudia. Sakra! Né! Vidia som ho? Akože jeho sa nedalo ani počuť. Ja som počula len počítač, fere. Počítač, iba počítač. Poď rýchlo, životy. Oba stratil. Dobre, oba fere stratil. Let's go. Ja si fúkam nos. Viem, že si fúkam nos jak slon, ale za to ja nemôžem. Yes, počkajte, ja som si to nevšimla. Ne, utekaj! Mama nevidí ma. So ja som tu není. Dobre. Myslím, že sme ho stratili. Nie! Jak to môže prejsť presne vtedy, keď sa nekrčím, ale už som sa postavila. To je tak... Dobre, my chcem nájsť nejaký... Ne, to si robíš! Sorry za opíšenie. Ešte, že tak, že som mu presne zatvorila dvere. Ne, ale... Môžeš sa zo mňa stratiť, keby ma sledoval, ty kokos GPS nám nemá. Zabij sa. OK, let's go. Haha, čo spravíš? Sviňar. Dobre, poďme, let's go, prosím. Ne, ale to si robíš Počkej, sorry za nadávanie, ale... Dobre, let's go. Dobre. Šepi, pošlo. Ne! Rýchlo preč. Tam kam vidíš. Bože, ľudia. Toto je tesné, strašne extrémne tesné. Keď my utečeme reálne, tak my sme šéfovia. Inak keď lajkujete môj skin, tak ho môžete aj v reálnom živote lajknúť. Myslím, že keď akože sa vám páči môj skin. Keď nie, tak pochopím. Môžete to napísať do komentárov. Akože, neviem, nie som si istá, či môžem utiecť. Ale napíšem im to. Ne! WTF? Čo to? Dobre, let's go! Ste videli, ja som sa ako najväčšia šéfka, ja som sa naplazila do toho a odišla som. Let's go! Takto sa to má robiť, ľudia. Učte sa od najlepších. Dobre, keby vidíte, koľko salvetok tu mám, no tak to je proste nespočetné množstvo. A kvôli vám sa ešte kúkáme na Spectate. A môžete sa kúkať na túto čiernu mátohu, jak tuto prosím vás pekne chodí krásne. Už by mohla utiecť, keďže tá Sofia, táto čierna mátoha je akože jediná. On sa odpojil, ona nestihla utiecť. To je aký grázel. Akože mne sa to tiež stalo už, ale ja nenávidím takýchto ľudí na schvál proste. Ale
Takže myslím, že nám krásne vyjde ešte na jednu hru spolu s tým, že nie som Beast, že som extrémne rada a ešte na hra, no. Akože pokúsim sa rýchlo odísť, pretože nechcem mať proste 30 minútové video, že? A tak, takže tak. No bože, tak presne sme presne sme tam, že kde proste není žiadny počítač. Nikto tam, ale asi viem kde. Tuto v tomto bielom a tam za tým. A nie. OK. Či jen tuto neskáče. Ne! Ale to ste... Kámo, keď sa neviem odtiaľ... Bože. Dobre, ona ma si bere tak, že už so mnou nemá problémy, takže... Čo? No však choď už. Ja som zaspatá. Prečo to neskáče? Reálne. No tak už akože... Mala by si... Ne, ale tak ju aspoň zachránte. No dobre. Myslím, že help. Help us. Help. Let's go. Poď. Ne, chápete, ja tam presne padnem. Čo ti dáva? Ale fakt všetko je zatvorené, ty to vypočíta už dopredu, pojeba. Skač tam nás. Ne, bože. Tak ja zatiaľ robím ASMR. S mojimi nechtami. Môžete si tak postihnutý. A ja. Čakám, ale... Zase čaká tam. A myslím, že... Nie, ja tam neskočím, ja už nie som postihnutá. Nie som postihnutá, tak to som povedala. Čistú pravdu. OK, ide tu počítač, pravda, že jak vždy. Robím to s Číňanom. Počujem, Beasta strašne blízko u nás. Proste netuším. Proste sme postihnutí. Ne, ja som to Kurva. Čo? Ja som to nedos... OK. Ale čo to kurva? Čuťak ma chytí len tak, ničak postihnutá, drbnutá na hlavu. Ale chod do ri... No veďte, ja keď som v strese, tak musím jesť. Proste najlepšie čipsy na svete. Slovakia. Alebo proste iba Skop jednoty, že najlepšie čipsy. Že opakujem, najlepšie čipsy Slovakia a Skop jednoty. Skop jednoty, neviem novú Coop jednotu, čiže tak. Bože. Koľko ja mám písať, že help, aby ma zachránili. Holče na toto, jak postihnutá tu skáče, jak zajac. A si myslíš, že... Čo? What the f... Ale what the hell? Neviem, čo ja mám napísať v tejto hre, že hitbox, alebo čo to...